to s pičlom ťahá. Najmenej 8 rokov, stále to však nie je veľa. Vďaka tvojim radám, my nás motor s dochom, 100 rokov ho môžem rozoberať. Studená sviečka chytí, keď tak na haliaške, rozplačiť pinčla s ňou je tak ťažké. Je to vo sviečkách, je to vo sviečkách, proste na všetko máš jasnú odpoveď. Je to vo sviečkách, je to vo sviečkách, vymeň ju a pôjde ti to hneď. Pôvodne ešte po škole, po strednej som robil u mojej mamy v realitnej kancelárii chvíľu a potom ešte som tiež pomáhal otcovi vo firme, on má takú firmu, kde sa lisujú plasty, rôzne výlisky, ale to bolo všetko tak akože na polovičný úväzok by som možno povedal a celý čas som sa venoval tomu cestovaniu v podstate a snažil som sa v tom čo najlepšie zdokonaliť až v podstate do aktuálneho stavu. A čo si teda vyštudovaný? Ako čím? Vyštudovanú mám prevádzku a údržbu cestných motorových vozidiel. A to si teda automechanik si? No skôr to viem tak teoreticky opraviť alebo prísť na chybu, ale neviem to spraviť prakticky, čo je trošku problém. Aha. Takže vyznám sa do problému, len to neviem úplne opraviť. Takže asi by som to nemal tak, hej, hovorí, že si automechanik. No automechanik úplne nie, vôbec nemám prax s opravou nejakou. Dobre, no ja len na začiatok, aby teda vedeli, čo si teda bol pôvodne a teraz, kedy prišiel ten zlom, nápad a teda, či to bol vôbec tvoj nápad, že idem cestovať? No ono to hneď po strednej škole prišlo vlastne. Vtedy po strednej škole sme s kamošom, Rasťom, chceli byť takí veľkí motorkári, chceli sme sa proste voziť na motorkách a zakývať ďalším motorkárom, aby nám odkývali. Strašne sme mali taký sen hneď po škole. Jediný problém bol ten, že sme nemali žiadne peniaze. Takže jediná motorka, ktorá sa dala kúpiť v tej dobe za dobré peniaze aj s papiermi, aby nám nejaký motorkár odkýval, bola motorka Java Pionier. Takže sme za 3000 korún, čo je 100 eur v podstate, kúpili motorku, alebo respektíve dve motorky a išli sme okolo Slovenska. No a fakt sa nám splnil sen, bolo to perfektná jazda, ľudia nám kývali, cítili sme sa perfektne. Preto aj to prirovnanie, že cestovateľ možno by som tiež úplne nedal, ja som skôr motorkár, mňa proste baví sa voziť na tej motorke. No a po tejto ceste v roku 2008 som vedel, že ja budem musieť ďalej niekde na tej motorke ísť, mňa to baví, že musí sa niečo ďalšie spraviť a musíme ísť za hranice Slovenskej republiky. A rok na to sme šli už do Rumunska. A späť. A to bolo zase perfektné, zase ešte lepšie ako predtým, že ja ďalší rok musím ísť zase niekde, že to sa nedá neísť. A ďalší rok sme si povedali, že musíme ísť za hranice, ale kontinentu. Nie, že za hranice Slovenska, ale kontinentu. A už vtedy sme chceli ísť do Afriky. Akurát vtedy Ďuro, ktorý išiel s nami na túto cestu, on pracoval ako tlačiar a tlačil satelitné výtisky, výtlačky Aralského jazera v Kazachstane. A ono bolo na tých výtlačkoch vidieť, že mizne pomaličky a možno aj zmizne. A vtedy nás napadlo, že poďme si ho pozrieť, pokým nezmizne. Afrika nás počká, pyramídy nás počkajú, tie sú tam už 3000 rokov, ale Aral ten nás nepočká. Preto sme sa vydali v roku 2010 za hranice kontinentu do Ázie k Aralskému jazeru a späť. A Afriku sme posunuli na neskôr až na rok 2017, čo je 7 rokov po. Stále na tom pionieri? Stále na tom pionieri, aj táto Afrika je na pionieri, Afrika na pionieri film. Akurát pomedzi to aj po Afrike som mal ešte rôzne iné cesty so žltými trabantami a ja som išiel na Jave 250-ke Južnou Amerikou, Austráliou, Indonéziou, či z Indie až domov sme šli v roku 2018. No, tu sa mi ale vnúka otázka, za čo ste to vlastne cestovali, myslím, odkiaľ ste brali financie, lebo tak ako motorka veľa nestála, len teda nepovedali sme síce, že to, aké dlhé boli tie cesty, ale aj tak. Hej, no tie prvé cesty vlastne okolo Slovenska či do Rumunska
nestáli doslova, že nič. Napríklad do Rumunska, späť si doteraz pamätám, že som minul 200 eur za 16 dní, aj s benzínom. No a potom do Kazachstanu to bolo trošku drahšie, ale tiež sme neminuli veľa peňazí, niečo okolo 1500 eur za 2 mesiace, aj s benzínom, aj s loďou, aj s vízami, aj so všetkým, aj s ubytovaním, kde tu niekedy, len väčšinou sme boli vonku. A to sme si tiež dokázali našporiť v podstate. Lenže potom tie ďalšie cesty boli už finančne náročnejšie, aj kvôli tomu, že sme boli na inom kontinente, ale museli sme ísť cez oceán, museli sme sa tam dostať nejakým spôsobom. A tým, že sme aj začali točiť filmy a zohnať tú techniku, kúpiť tú techniku, respektíve v nejakých prípadoch požičať. A tak sme zháňali rôznych sponzorov, nevedeli sme ešte vtedy, čo im za to ponúknuť a ako sa vôbec hľadajú sponzori. My sme boli úplne neskúsení, takže sa nám to nedarilo. Až neskôr, keď za nami boli nejaké filmy, dokumenty či prezentácie, až vtedy sa nám to začalo dariť. Taktiež nám veľmi pomohol crowdfunding, to je taký spôsob, že ľudia vám na niečo prispejú. Obyčajný ľud napríklad nám prispievali na Afriku, na pionieri, na to, aby sme mohli natočiť film drobné, kľudne aj 1 euro, ale zase keď veľa ľudí prispieje, tak sa vyzbiera dobrá čiastka a tým sa dá nakúpiť technika, natočenie a podobne. Takže zo začiatku úplne zo svojich zdrojov bolo to naozaj lacné, no a neskôr tie expedície boli už drahšie a drahšie a na to sme už nedokázali zo svojich zdrojov pokryť. Napríklad Afrika na Pionieri vyšla cez 30 000 eur, pričom len preprava tam a späť motoriek stála 10 000 a nehovorím o technike, o tom, že sme boli 5 mesiacov piatí na ceste a podobne. Takže napriek tomu všetkému sme to tiež vykryli za dobré peniaze. Hneď po vylodení v Gruzínsku sme sa dali na cestu po Podkaukaz. Ten bol našim každodenným sprievodcom. Ťahal sa celým Gruzínskom a pomaly sa vytratil až v Azerbajdžane. Ono to je také zvláštne, že vlastne človek robí tie filmy na tej ceste a možno potom vo filme v titulkách má slovo režisér alebo scenárista, ale vlastne ten celý scenár píše tá cesta sama, viac menej, a potom je to už iba o tom, čo človek do toho filmu dá, čo vyberie, pretože tých záberov je strašne veľa. Napríklad z Afriky sme mali 360 hodín. No, po Kazachstane v roku 2010, keď sme ani netočili a nevedeli sme, že máme točiť a robiť nejaký výstup a písať články, sme dokázali aj tak spraviť film z fotiek, ktorý sa volá Veľká cesta malých strojov, a vďaka nemu sme sa stali trošku známejšími. A mňa práve tento film odrazil a posunul ďalej k Žltým Trabantom, čo už boli skúsení filmári na čele s Danom Pšibáňom, a s nimi som cestoval po Južnej Amerike, Austrálii, Indonézii či Indii, respektíve z Indie až domov. Tam teda bol režisérom tých ciest Dan Pšibáň, český cestovateľ. No a tie destinácie alebo trasy aj tvoril. A potom pomedzi to som stihol spraviť v roku 2017 túto Afriku, hneď po našej austrálskej expedícii so Žltými Trabantami. A tam som bol zase režisérom ja, taktiež som bol celý čas aj pri strihu, celých 10 mesiacov, čo sme sa predierali tými 360 hodinami. Neujedeme proste skurvených 50 km, aby sa to nepostralo. První doprava dneska byla, když se babu vůbec nerozjel. Zle jsme závidníkom vnikli, stále sa nám ohýna. Proti nám sa asi spikli, Trabant to je konina. A tak povedz, prosím, prečo máš tie valce netesné? A ako ich mám opraviť, povedz mi. Celé noci nespím, strašne zle sa mi stáva. Čakám, kedy opraví sa tá naša žltá krava. Jo, to je zešení, kurňa.
Prvoplánovo to boli cesty, až neskôr, ako si povedal, teda ste sa dostali, alebo teda neviem kto na to prišiel, že by ste mohli vlastne točiť tie filmy, ktoré by vám asi potom ďalej mohli financovať tie ďalšie cesty. Neviem, prvú cestu ste absolvovali dvaja. To bolo iba okolo Slovenska. Okolo Slovenska. Ako ste sa rozrastali? Kto bol v tíme, myslím, a aké funkcie ste potom mali? Chcem sa dostať práve k tomu kameramanovi. No, ono ešte k tým filmom, to není až tak veľmi zárobková činnosť. Je to skôr o reklame, že je to dobrá reklama, ktorá potom neskôr pomôže pri hľadaní sponzorov. Takže áno, súvisí to s tým, aby sme mohli ísť na ďalšiu cestu, ale tak trošku obkľukov. No a zo začiatku to bolo tak, ako si spomínal, alebo ako som vravela ja. V roku 2008 sme šli iba dvaja. Neriešili sme nič, čo sme odfotili. 2009 sme sa rozrástli a boli sme piati, ale nikto nemal žiadnu funkciu. Proste sme len tak išli do Rumunska a späť. Takisto bolo v roku 2010. Nemal nikto žiadnu funkciu, boli sme štyri a išli sme do Kazachstanu a späť. Akurát Stano bol fotograf, pretože ako jediný mal foťák a fotil. A s tým foťákom sme potom a s tými fotkami dokázali spraviť film. Ale my sme tedy nevedeli, že máme robiť nejaký film. To bola úplná náhoda, pretože ja som pol roka na to, ako sme z cesty prišli, išiel na kávu s kamarátom a ten deň som sa dozvedel, že bude nejaký festival motorkárskych amatérskych filmov v Ružomberku a tento kámoš, ktorý bol so mnou na káve, zobral ďalšieho kámoša, ktorého som nepoznal a on pracoval v RTVS-ke ako strihač a ja som mu spomínal o tomto festivale a potom ma napadlo, že či on by náhodou mi nevedel postrihať z tých fotiek film, on povedal, že áno, postrihali sme ho a vyhrali sme prvú cenu vtedy na tom festivale, úplnou náhodou. Čiže to bolo také nakopnutie v podstate? To bolo také nakopnutie a už som vedel, že dobre by bolo točiť filmy z toho. A ľutoval som, že sme to netočili, že sme iba tie fotky mali. Strašne ma to štvalo, aj doteraz ma to trošku štve, ale nevadí. No a potom, v 2012 som išiel už so žltými trabantami na cestu do Južnej Ameriky a oni už fungovali a filmy točili od roku 2007 a boli 5 rokov pred nami. Proste videl som, ako to tam funguje, ako sa pracuje. A taktiež som sa aj niečo naučil na tých cestách, lebo som pochopil, čo treba vôbec točiť a podobne. A až potom, v podstate od Kazachstanu z roku 2010 až po 7 rokoch sa mi podarilo vytvoriť tím, kde bol fotograf, kameraman, mechanici a ja ako režisér s tým, že ideme naozaj natočiť film, ktorý sa teraz premieta. Prvá chyba po 2 kilometroch, zadretý motor. Takto sa robia výbrusy. Ana Sudani Mahasi. Wudu kataba la wuda, hiruta. I'm from Somalia. I need to go German. Je to zle. Milan vravel, že našiel perfektnú striežku. Už ako sa mi točí hlava, takže sa bojím, či prejdem na čo. Takže v podstate už ste, dá sa povedať, profesionálni, cestovateľi a filmári. Máš mechanikov so sebou, niečo ako keď nejaký pretekár ide na pretekých, tak má so sebou celý. No, je to obslužný. Určite viac profi, ako to bolo na začiatku. Dobre, no čo v súčasnosti robíš, myslím nejaké civilné zamestnanie, čo ťa vlastne živí, lebo tak cesty, neviem, si povedal, že tie filmy až tak nezarábajú, tak možno sa spýtať aj opačne, z čoho to financujete? Hej, no gro celého, čo mňa živí, sú v podstate cestovateľské prezentácie, že premietam fotky a rozprávam o tých fotkách a robím takéto prezentácie po celom Slovensku, Čechách. Dokonca aj v Poľsku som premietal, v Austrálii či na Novom Zélande.
Takže... Čiže niečo ako umelec na voľnej nohe, ktorý chodí, síce nespievaš, síce nerecituješ, ale... Je to predstavenie, je to také, v podstate taká stand-up show, sa dá povedať, pretože tie cesty alebo tie prezentácie robím tak vtipne, aby to nebola len nuda o tom, že o nejakých informáciách, ktoré si človek aj tak vie dohľadať kdekoľvek na internete v dnešnej dobe. Takže to robím tak trošku s humorom, aspoň sa snažím. A to je gro toho môjho zárobku. A taktiež sa venujem ešte aj v súkromí tu na Slovensku nejakým videám a rôznym projektom, že točíme a vytvárame taktiež aj nejaké reklamy. Čiže v podstate s tou kamerou a s tými videami pracujem. No ja môžem potvrdiť, že to, čo som videl, teda myslím teba v akcii, teda na takejto jednej prezentácii, tak teda ozaj môžem potvrdiť, že teda to robíš veľmi fajn a si vtipný a teda, že to nie sú to len obyčajne nejaké suché čísla a podobne. Ja by som sa rád vrátil teda ešte k tým tvojim cestám, teraz keby si tak mohol všeobecne, ale vypichnúť z tých všetkých ciest, možno takú najhoršiu, teda čo, že sa to začalo kaziť už doma, teda myslím ako na Slovensku, a aj to pokračovalo celý čas a až prišlo nejaké zúfalstvo, alebo možno ste sa odniekadiaľ vrátili spol, trištvrte cesty. Každú cestu sme vždy dokončili, ale to, že sa niečo kazí, my s tým ideme do tej cesty na tú expedíciu, že sa kaziť bude, takže to pre nás nie je nejaké zúfalstvo. Zúfalstvo väčšinou býva, keď napríklad čakáme niekde na hranici, riešime nejaké veci a nevieme ich vyriešiť. Ale vždy to berieme tak, že my sa nikde neponáhľame. Čiže aj ak napríklad čakáme niekde na hraniciach 3 dní, alebo čakáme na lode, dokonca mesiac sme čakali niekde na loď, tak to berieme tak, že to tak je proste a musíme čakať. A veľmi dôležité pri tých cestách je naozaj neponáhľať sa, pretože tie expedície častokrát trvajú 4, 5, dokonca najdlhšia mala 6 mesiacov v kuse. Takže netreba sa ponáhľať, netreba sa vzdávať a každá tá cesta sa určite nejakým spôsobom dokončí, aspoň nám sa to tak zatiaľ vždy podarilo. A nikdy sme neboli nejakí zúfali, možno by som iba vypichol jeden štát, to bolo v Etiópii, ale iba sever Etiópie, keď sme prechádzali, sme tam mali problémy s ľuďmi a hádzali po nás skaly, aj dospelí, aj deti. A bola tam taká nedobrá atmosféra, taktiež oni mali vtedy občianske nepokoje, problémy s vodou či jedlom, takže možno to bolo spôsobené aj tým. Každopádne bola to len jedna oblasť jedného obrovského štátu, ktorý bol neskôr celý perfektný. Takže to bola asi jediná zlá skúsenosť, ktorú sme vôbec na tých cestách mali. A ja som dokopy na všetkých cestách absolvoval 76 000 km s tými starými motorkami a 20 mesiacov. A toto trvalo možno týždeň. Takže za 20 mesiacov sme mali týždeň takých, že z horších, nie zlých, ale horších. No a nikdy nebolo niečo také, že vás prepadli, okradli, že nejaké choroby prišli, že ste boli akože mužských doslova. V rámci normy áno, ale skôr nás okradli tak bežne, ako môžu okradnúť človeka aj tu v meste, kdekoľvek, že nám ukradli mobil alebo niečo. Mne našťastie ešte nikdy nič neukradli. Poklepal by som, áno. Aby si sa na mňa nevyhovoral, že si to zariekol. Presne. A čo sa týka chorôb, tak boli dáke, väčšinou žalúdočné, to je klasika. Potom nejaké vyklbené rameno som mal, ale to tiež sa dalo rýchlo vyriešiť. Popáleniny sme nejaké mali, ale najhoršie, čo vôbec sme mali, tak to bola malária v Afrike. To sme trošku trpeli, boli sme 14 dní v nemocnici a ďalší mesiac odpálený, ale to bolo také jediné, zase tá malária k tej Afrike proste patrí. No, ťažko sa vyhnúť tej malárie, keď je človek 5 mesiacov v Afrike. Takže to sme aj s tým počítali, že to možno príde. Prišlo to. A vy sa teda aj nejak očkujete, teda vopred si zistujete, čo tam a teda... Jasné, to riešime celé, očkovanie všetko máme. Akurát malária sa očkovať nedá, takže na to sú skôr také antimalárika, lieky, ale tie sa tiež nedajú dlhodobo brať. A lepšie je chrániť sa nejakým spôsobom, moskytieri a podobne, nevychádzať večer von, čo sa nedá úplne
sklbiť s tou našou cestou a expedíciou, takže ja s Marekom Duranským sme to schytali najviac a maláriu sme dostali. Ale teda šťastne si to prekonali. Všetko v poriadku. A momentálne prezentuješ, chodíš po okresoch, krajoch a mestách, mestečkách. Niekam sa chystáte v najbližšej dobe? No táto korona nám teraz všetko prekazila vlastne. Ale na druhú stranu, vďaka nej aj vznikli dobré veci. Ja v podstate posledné roky som fungoval tak, že od septembra po marec alebo apríl som vždy chodil po mestách a prezentoval som a robil som tu slideshow a podobne už roky, rokúce. Akurát minulý rok v marci prišla korona a so všetkým som stopol a ja som až do tohto leta nerobil žiadne prezentácie a teraz v lete som mal takú šňúru dlhú s prezentáciami best of o všetkých tých cestách, čo som vytvoril počas korony. Zobral som 80,000 fotiek a vytvoril som slideshow, ktorá má 724 slajdov a prezentoval som to po Slovensku aj pár miest v Čechách a nebyť korony, tak by nikdy nevznikol ten best of prezentácia. Taktiež som začal lietať a nevedel som sa dokopať k tomu, aby som dokončil tie skúšky a naučil sa všetko, lebo je to naozaj toho strašne veľa. A vďaka korone som mal čas zrazu a proste som sa to naučil, nadrvil a dorobil som si piloťak na to lietadlo. Klasické, hej? Klasické motorové lietadlo. Mhm. A taktiež sme mali čas a spolu s Radkou Cachovanovou, mojou kamoškou z Prievidze, ale v podstate už z Banskej Bystrice, sme vytvorili knihu kreslenú, taký komiks alebo kreslený cestopis, ktorý sme nazvali, že knihra, pretože sa tam nachádzajú ešte tri hry. No a je to celé písané rukou, kreslené rukou a je to príbeh, respektíve cestopis o tej našej prvej ceste do Kazachstanu a späť, ktorá je sfilmovaná iba z tých fotiek, respektíve ten film z fotiek vznikol, Veľká cesta malých strojov a bolo mi to strašne ľúto, bol čas a chcel som viac tú cestu približiť ľuďom tou knihou, takže vďaka korone vznikla aj tá kniha, ale zas zmarila nám cestovateľské plány, no a možno ani nezmarila, len posunula, by som povedal. Takže tento rok sme sa už vykašľali na všetko, i keď sme chceli a plánovali a posunuli sme na ďalší rok. Máme v podstate také 4 mety, respektíve ja mám 4 mety, čo si chcem dať teraz. A jedna z nich je spolu so žltými trabantami, ale teraz bez trabantov, na aute Luas 967, čo je také ukrajinské plávajúce auto i z Mongolsko, Rusku, Kamčatku. A ja pôjdem na takej plávajúcej motorke Honda ATC 200. To bude budúci rok. Ale ešte predtým by som chcel stihnúť s lietadlom a s Marekom Duranským a ďalším Marekom Hubekom, traja Marekovia, preletieť USA a natočiť to. To by sa nám veľmi páčilo pred touto expedíciou. Taktiež riešim rally Dakar preteky so starou motorkou, čo niekedy Dakar riazdila. A dávam ju dokopy a snažím sa tam dostať. Uvidíme, možno ďalší rok sa to podarí. No a taktiež by sme chceli ešte jednu expedíciu spraviť s pioniermi. A tu už sme plánovali v roku 2011, ale možno sa nám to podarí, ja neviem, o 3-4 roky uvidíme. A to prejsť do Vladivostoku s pioniermi, na druhú stranu niekde do Seattlu Ameriky a potom buď cez USA alebo do Strednej Ameriky sa vrátiť späť tak dookola sveta a dokončiť si cesty okolo sveta. Takže máme také 4 projekty, nápady, všetko. Len sme trošku zabrzdení a bude to možno dlhšie trvať, ale určite to zvládneme. Ako im mám opraviť, povedz mi. Ja fakt už neviem, co s tím.